Keby to skončilo tak, že Slovan skončí opäť v Extralíge, brali by ste to ako veľký krok späť pre Slovan? Nie. Slovenská Extralíga nás vychovala posledných 10-20 rokov, takže určite nie. Určite nie. My sme poslednú do KHL sme vyšli zo Slovenskej Extralígy. Slovenská Extralíga má svoju úroveň a sme patrioti. Takže určite by to nebol nejakým spôsobom krok späť. Bola by to určite o úroveň nižšie, ale uvidíme, čo prinesie. Určite vás teda ale neprekvapilo, že všetky kluby jednohlasne povedali, že by vás prijali naspäť do Extraligy, že by to bolo veľký prínos pre súťaž. Úprimne povedané, potešilo ma to samozrejme a chcel by som týmto nepriamo všetkým klubom poďakovať za tak v podstate až by som to nazval privítanie alebo vrátenie sa naspäť domov, ale uvidíme, čo prinesie čas. Ale každopádne to potešilo a vážime si to a bereme to svojím spôsobom aj ako záväzok. Ale na druhej strane musím povedať, že my sme sa dostali s tým Slovanom niekam na určitú úroveň, ktorú by sme radi podržali, ale hlavne nám vznikli v tejto sezóne záväzky, ktoré by sme radi čo najskôr splnili. A samozrejme v závislosti od ligy, od úrovne ligy a úrovne možnosti udržať si reklamných partnerov bude závisieť, ako rýchlo tie záväzky splníme. A my by sme strašne radi tie záväzky mali voči hráčom splatené čo najskôr, takže aj od toho sa bude odvíjať to, akým spôsobom budeme rozmýšľať. Takže. Nadviažem možno na tú otázku. Extraliga, respektíve Pro Hokej má taký reglement, že musia byť vyplatené do istého obdobia, do augusta, hráčom a realizačnému týmu všetky tie podĺžnosti. Týkalo by sa to potom aj Slovana, ktorý má vlastne podĺžnosti voči hráčom z KHL? Samozrejme, že čiže museli by ste... 100%, že áno. Prečo by mal Slovan dojsť do ligy a mať nejaké výnimky? Z titulu čoho? Takže určite všetky reglementy, ktoré sú na vstup do Extraligy, by sme museli splniť. Bez bodky. Viete si predstaviť, že by ste hrali Extraligu a zaplnili by ste zimný štadión Slovan Arénu? Lebo tak my sme zaplnili aj v Extralige zimný štadión Košice. Len otázka je kto ďalší. A ja si neviem predstaviť, že by som hrával, alebo že by sme hrávali s Košicami v tomto štadióne a potom s iným klubom Ružinou. Pán Krajčí, existuje nejaký dátum? Radi by sme do konca marca mali jasné. Ako konkrétne o existencii klubu? O tom, že kam? Existencia klubu je jasná, ten tu ale bude. Ale teda ako kam? Do ktorej sezóny? No samozrejme, čo najskôr by bolo najlepšie. Aj pre nás, aj pre ligy samozrejme.